Spoločnosť RB Actuators vyvíja miniatúrne inteligentné aktuátory na báze javu tvarovej pamäte. Vyznačujú sa malými rozmermi, vysokou flexibilitou, nízkou energetickou spotrebou a malými výrobnými nákladmi, ako aj vysokou opakovateľnosťou transformačných cyklov rádovou kriou. Vďaka týmto vlastnostiam sú RV aktuátory ideálne pre využitie vo vesmírnom priemysle, robotike, zdravotníctve. V rámci výzvy aplikácie DeepTex operačného programu Technológia a aplikácie o konkurencieschopnosť sme začali realizáciu nového projektu, ktorá nám umožní testovať a overovať našu technológiu z pohľadu dlhodobej životnosti, spoľahlivosti a opakovateľnosti v reálnych prevádzkových podmienkach. Týmto krokom posúvame našu technológiu na vyššiu úroveň vyspelosti potrebnú pre priemyselné aplikácie s vysokými nárokmi na spoľahlivosť. Za odbornú pomoc pri príprave projektu ďakujeme týmu Grantuj.cz.